Milé kaderničky, milí kaderníci, predstavujem vám Singularity, profesionálnu mikropigmentovanú krémovú farbu na vlasy od značky Imperity Professional Milano. Prečo si vybrať Singularity? Intenzívne prírodné odtiene 00 séria, zaručené 100% krytie šedín pri použití s 6% oxidantom a 50-minútovou dobou spôsobenia. Ideálna voľba pre tých, ktorí preferujú prirodzené, hlboké odtiene. Najväčší hit popolavé odtiene s farebným kódom .21. Ak po odfarbovaní túžite po čistom, popolavom blond výsledku, 21 eliminujú neželané žlté a oranžové pigmenty a zabezpečia krásny studený tón. Vyživujúce zložky. Argánový a lanový olej hlboko vyživujú a chránia štruktúru vlasov, pričom im dodávajú pružnosť a lesk. Výnimočný pomer kvality a ceny. Singularity patrí medzi najlepšie profesionálne farby na trhu v pomere cena-výkon a ponúka špičkovú kvalitu bez kompromisov. Vďaka vegánskému zloženiu je šetrná k vlasom aj k pokožke hlavy, je tak skvelou voľbou pre každú zákazničku. Vyskúšajte kvalitu, ktoré si vaše zákazničky zamilujú. Vyberte si Singularity, vytvorte nádherné farby, perfektné krytie a to vo 114 nádherných odtieňoch.